Do čoho dnes investovať, aby som zarobil? Aj vy si kladete túto otázku? V tomto videu sa porozprávame o tom, ako pri investovaní minimalizovať riziko a získať takmer 100% istotu zisku. Často platí vo svete financií známe pravidlo, že ak chceš predpovedať budúcnosť, je potrebné, aby si poznal minulosť. A preto sme sa pozreli do minulosti. V nedávnom období bol v investičnom svete aktualizovaný známy historický investičný graf. Tento graf sa pozerá na investície do rôznych aktív z roku 1802 až do konca roku 2022, čo nám dáva viac ako 200-ročný časový horizont. Graf nám ukazuje, ako sa zhodnotil jeden investovaný dolár do rôznych aktív ako zlato, dlhopisy a akcie a akú majú tieto investície hodnotu dnes. Jeden investovaný dolár do zlata mal na konci roku 2022 hodnotu 4,6 dolára, čo nám dáva priemerný reálny výnos očistený o infláciu 0,64% ročne. Krátkodobé dlhopisy 245 dolárov, čo je priemerný reálny výnos 2,5% ročne. Bežné dlhopisy, do ktorých viacerí investujú, z 1 doláru až 2163 dolárov, čo je priemerný reálny výnos 3,6% ročne. A jeden investovaný dolár do akcií je dnes 2,3 milióna pri reálnom výnose 6,3% ročne. Čo nám tento graf hovorí? Ak chceme dosahovať dlhodobý výnos, aby sme minimalizovali riziko, potrebujeme investovať do takých investičných aktív, ktoré nám zarábajú dlhodobo viac, ako je priemerná inflácia, a tam by mala smerovať väčšina našich investícií. Ak sa vám toto video páčilo, budeme radi za váš like, sledovanie alebo odber. A nezabúdajte, peniaze sú čas.